Ahoj, opäť sa ti ponúkam možnosť zahrať si volejbal. Ďalej si tam môžeš prísť zahrať flotbal? Alebo si vieš prísť zahrať kalčeto. Alebo poď s nami na turistiku. Alebo si poď s nami zahrať futbal. Ak sa chceš aj ty odreagovať a chváliť Pána využívaním svojich darov, tak ťa radi uvidíme.